záleží na zlepšovaní podmienok hospitalizovaných detí na Slovensku. A hovoríme najmä o takých pacientoch, ktorí sú v nemocniciach dlhodobejšie alebo dlhšie týždne, a o pomoci deťom a ich príbuzným nám prišli porozprávať naši ďalší hostia. Eva Konečná, výkonná riaditeľka organizácie Ronald McDonald House Charities, ale aj lekár a člen správnej rady Ronald McDonald House Charities, Robert Vetrák. Dobré ráno vám. Dobré ráno vám želáme. Vítajte. Sa tu stretávame. Pekné dobré ránko. Tešíme sa, že vás opäť vidíme. Eva, vašu organizáciu už predpokladám všetci poznajú, ale ak náhodou ešte niekto niečo nezachytil, čomu konkrétne sa venujete? A naša organizácia Ronald McDonald House Charities pôsobí na Slovensku už 22 rokov a pomáhame rodinám hospitalizovaných detí zostať spolu počas liečby. Modernizujeme a rekonštruujeme detské nemocnice, tak aby sme v nich vytvárali taký domov ďaleko od domova, proste priestor, kde sa tie deti budú cítiť príjemne a bezpečne. Pomohli sme za tie roky v 11 nemocniciach po celom Slovensku a naozaj tým myslím naprieč celým Slovenskom od Košíc, Martin, Žilinu, Banskú Bystricu, Nitru až po Bratislavu. Podporili sme desiatky projektov a tá suma, ktorú sme preinvestovali, presiahla už 1 100 000 eur. Úžasná. Vidíme aj dôkazové materiály v ilustračných záberoch, takže je to naozaj tak. Pán doktor, aký význam má práve, aby rodič bol s dieťaťom počas hospitalizácie alebo prítomnosti v nemocnici? Počas hospitalizácie dieťa príde do neznámeho prostredia, ktorého stresuje. Sú tam cudzí ľudia, robia mu bolestivé výkony a pokiaľ tam nie je rodič, tak to dieťa má veľký stres. Pokiaľ tam má rodiča, tak cíti oporu v tomu rodičovi a úplne ináč psychicky zvláda celý ten pobyt v nemocnici. Takže to prostredie je veľmi dôležité a môže, dajme tomu, prispieť aj k rýchlejšej rekonvalescencii, uzdraveniu. Je to aj nejakým spôsobom podložené vedecky? Áno, určite áno. Boli robené štúdie, hlavne u detí, ktoré mali chirurgické zákroky, že pokiaľ tam bol prítomný rodič, tak tá psychická pohoda, ktorá súvisela s tým pobytom rodiča, tak prispievala aj k tomu, že asi o 30% sa skracovali doby hospitalizácie. A to sú úžasné čísla, lebo... No. A zlepšuje to štatistiku a určite hlavne to zdravie detí. Tak. Je to dôležitá vec. Určite je dôležité, aby sa spoločnosť nejakým spôsobom spojila. To sa aj deje. Akým spôsobom môžu ľudia podať pomocnú ruku? Tak aktuálne, presne krásne ste to povedali, aktuálne sme spustili takú charitatívnu akciu. Ručičky, verím, že diváci poznajú, tak ako každý rok, tak aj tento rok bude prebiehať vo všetkých reštauráciách po Slovensku. Tá ručička má obrovskú moc a pomáha teda ostatným rodinám spolu počas hospitalizácie, ale okrem tejto aktivity, alebo teda akcie, ktorá bude prebiehať ešte počas celého júna, nás môžu podporovať diváci celoročne, či už priamym finančným darom, alebo napríklad v rámci darovania 2% z daní z príjmov a podobne. Všetky tie informácie o tom, čo robíme a ako nás môžu diváci podporiť, si môžu pozrieť aj na našom webe www.rmhc.sk. Rozumieme. No a tento rok, keď sa budú zbierať peniažky, alebo už sa zbierajú, tak na čo budú použité? Tým pádom už máte asi aj zacielené, že kam pôjdu, hej? Sme veľmi radi, akože tento rok tá zbierka má taký mimoriadny význam, pretože všetky tie peniažky, ktoré sa nám podarí získať, už poputujú na výstavbu prvého domu Ronalda McDonalda na Slovensku. Posúvame sa o kus ďalej k tomu milníku, veľmi významnému pre nás. Ten dom nie je len nejaká budova, ale je to proste priestor, kde tie rodiny nájdú útočisko, porozumenie, možnosť zdieľať ten svoj príbeh alebo tie emócie a skúsenosti s ďalšími rodinami, ktoré sú v podobne zložitej životnej situácii, kde môžu tráviť čas s tými svojimi ťažko chorými alebo hospitalizovanými deťmi celé rodiny. Nie len teda jeden rodič, ale napríklad mama, otec, ďalší súrodenci. A takýto koncept existuje aj v zahraničí, alebo to je úplne novum u nás na Slovensku? Na Slovensku bude prvý ten dom, ale po svete ich už 394. My sme niektoré z nich navštívili a teda hľadáme inšpiráciu pri tvorbe toho nášho prvého. Obrovskou inšpiráciou je Český dom, ktorý vznikol v novembri 22. Bol teda otvorený pri fakultnej nemocnici Motol. A ja verím, že teda pri detskej fakultnej nemocnici s poliklinikou v Banskej Bystrici budeme môcť už v nejakej dohľadnej dobe pomáhať rodinám, takto aj my. Samozrejme je to aj obrovské zníženie finančnej záťaže pre tie rodiny, pretože to ubytovanie je tým rodinám poskytované 100%. bezplatne. A
to nadšenie vo vašich očiach hovorí, myslím si, že sáme za seba, že sa aj vy tešíte veľmi na tento projekt, takže ďakujeme veľmi pekne za to, že robíte osvetu a že pomáhate takto rodinám s deťmi po celom Slovensku. Budeme sa potom tešiť na zhrňanie výsledkov, keď prídete. Držíme palce, všetko dobré želáme. Áno, a tešíme sa na vás ďalej. Dobré ráno. Pekné ránko.